Drahí posluchači, srdečne vás vítam na našom kanáli Moja slobodná voľba. Čo je skryté, odkryjeme, čo je krivé, narovnáme. Dnes budeme pokračovať v glagolení na tému identita človeka. Vo vysielaní opäť vítam vzácneho a váženého hostia Ivana Ivanoviča, nositeľa živého slova a hlbokého duchovného poznania, ktoré v sebe nesie svetlo predkov. Hľadáme odpovede a riešenia, ktoré môžu prispieť k vytvoreniu spoločného vedomia človekov. Vedomia, ktoré obnovuje pamäť rodu, posilňuje národnú suverenitu a vedie k slobode ducha i zeme. Moja prvá otázka pre teba, Ivan Ivanovič, znie: čo vlastne znamená mať identitu v osobnom aj v duchovnom zmysle slova? Ďakujem ti, Zuzka, za jasnú a múdru otázku. Dnes už vieme, že identita človeka nie je občiansky preukaz, nie je to meno v matrike, nie je to kód v systéme. Identita človeka vychádza z vedomia vlastnej podstaty. A to z poznania, že človek je bytosť zrodená zo svetla, nesúca v sebe počiatočnú iskru živa, zdrojovú matricu vesmírneho poriadku. Je súčasťou nekonečného roda, ktorý siaha za hranice času. Téma identity nie je len otázkou vedomia, ale aj pamäte, zodpovednosti a návratu v podstate bytia. V dobe, keď je človek zapláčený do role občana, keď sa mu vnúcujú cudzie normy a hodnoty, to je ten najvyšší čas postaviť sa do svojho pravého stredu, do vedomého ja som. V tejto vnútornej istote vyrastá aj samotná identita národa. Národ nie je len súčasť jednotlivcov žijúcich na jednom území. Národ je jednotné informačné a duchovné pole spoločného vedomia, tkané zo spojených rodových pamätí, jazyka, piesní, obradov, zvykov i víťazstiev predkov. Keď sa toto vedomie spojí dohromady, vedomie jednotlivca a vedomie národa, vzniká sila, ktorú nemožno poraziť. A preto dnes v čase zmetku znovu definujeme, kto sme, odkiaľ prichádzame a kam kráčame. Slovo identita znie v ušiach mnohých, no málo kto si uvedomuje jeho skutočnú hĺbku. Identita je vnútorné vedomie toho, kým som. Nie je to nálepka, ktorú mi pridelila spoločnosť, škola, štát, alebo dokonca aj rodina. Je to poznanie vlastnej podstaty, pravdy o prepojenom vedomom vesmíre, ktorý pozostáva aj zaniká z jednoty ducha a duše, mysle, slova i skutku. Môžeme teda povedať, že identita má 3 vrstvy. Je to osobná identita, poznanie seba samého ako jedinečnej bytosti, ktorá má vlastný zámer, dary a úlohu na tomto svete. Je to tiché ja som, ktoré sa nezakladá na tituloch, majetku ani postavení, ale na hlbokom spojení samého so sebou. No a rodová identita je vedomie, že som súčasťou svojho rodu, výsledkom ľúbosti, múdrosti, skúsenosti i bolesti mnohých generácií predkov. Nesiem ich krv, ich pamäť, ich sen o lepšom svete. Táto identita nás ukotvuje a dáva nám korene. Národná identita, vedomie, že patrím k duchovnému spoločenstvu, ktoré má svoj jazyk, kultúru, obrazy, zvyky, piesne a archetypy. Národ je ako rieka. Ja som jej kvapka, no bez rieky by som bol len mlákou bez smeru. Identita nie je len vedomosť, je to stav bytia. A keď ju človek raz v sebe objaví, získa nezlomnosť, ktorú nemožno zobrať žiadnym zákonom ani systémom. Môžeme povedať, že identita je svetlo, ktoré, keď sa raz zasvietí, vedie človeka celý život. Ak by sme mohli ísť ešte hlbšie, položím ti, Ivan Ivanovič, niekoľko navzájom prepojených otázok. Glagolili sme o tom, ako si uvedomiť alebo získať osobnú identitu. Prečo je dôležité mať vedomú osobnú identitu a ako to súvisí s konmi všeho míru, najmä s právom na sebaučenie? Aký vplyv má vedomé zvolená identita na život človeka,
keď sa s ňou stotožní? A naopak, aký rozdiel vzniká, keď je identita vnúcovaná zvonku, cudzou mocou či systémom? Má každý človek právo slobodne si vybrať a určiť svoju vlastnú identitu? A čo všetko z toho práva vyplýva? Začneme prvou časťou. Ako si uvedomiť alebo získať osobnú identitu? A prečo je to dôležité? Osobná identita sa nezískava zvonku. Nerodí sa z občianskeho preukazu, titulu, povolania či spoločenského statusu. Zrodenie z osobnej identity je ako prebudenie, okamih, keď sa človek obráti dovnútra a položí si základnú otázku. Kto som ja v skutočnosti? Nie ako ma volajú, niečo odo mňa chcú, ale skutočne si položiť, kto som ja. To je tá pravá otázka. Tento proces vedie cez seba pozorovanie, úprimnosť voči sebe, ako aj odvahu čeliť vlastnému tieňu, ale aj prijatie vlastného svetla. Keď človek objaví svoje vnútorné ja som, vstupuje do priestoru, kde už nie je závislý od vonkajších autorít. No a tu prichádzame ku konu všeho míru, a to konu seba určenia. Tento kon patrí medzi najvyššie zákony všeho míru a hovorí, každá živá bytosť má právo a povinnosť sama určiť, kým je, kam kráča a čo je jej cesta. Ak si identitu určí človek sám, v súlade so svojím duchom a srdcom, či svedomím, je to ako keď strom zapustí korene do živej zeme. Taký človek je nepohnutelný, lebo je zjednotený sám so sebou, so svojím rodom a tvorivou silou bytia. Ak však identitu určí človeku systém, cudzia moc či ideológia, náboženstvo, je to ako keby stromu prikázali kam má rásť, bez ohľadu na to, kde je slnko. Taký človek sa cíti vytrhnutý, prázdny, stále tápajúci, hľadajúci súhlas druhých, žije život, ktorý nie je jeho vlastný. Rozdiel medzi identitou darovanou a identitou zvolenou. Identita určená systémom vzniká zvonku. Naopak, ak si identitu zvolíme slobodne, táto identita vzniká znútra. Identita určená systémom slúži moci a naopak identita slobodne zvolená slúži duši. Identita určená systémom je dočasná a zraniteľná. No naopak, identita zvolená slobodne je večná a neutrasiteľná. Identita určená systémom vedie k odsudzeniu. Identita zvolená slobodne vedie k jednote. Identita určená systémom prináša úzkosť a zmätok. No a identita zvolená slobodne prináša pokoj a jasnosť. Právo na určenie identity, ak sa pýtame, či má teda človek právo určiť si svoju identitu. Odpoveď je tu jasná. Nielenže má toto právo, ale toto právo je posvetné. Je to dar samotnej podstaty bytia od prvopočiatku všeho míru a je to schopnosť povedať: ja som ja, ten, kto som, a ja rozhodujem, kým budem. V tejto slobode sa ukrýva najväčšia moc človeka. Moc tvorí vlastnú realitu a keď sa človek stotožní so svojou pravou identitou, začína sa jeho skutočný pravý život. Právo na seba určenie je základným kameňom práv a slobod každého človeka. Je to právo rozhodovať o sebe, o svojej identite, o svojom postavení v spoločenstve i vo svete. Právo na seba určenie je posvetným právom. Predstavuje schopnosť a slobodu rozhodovať o svojom živote, identite, hodnotách a smerovaní bez vonkajšieho nátlaku či donúcovania. Je to právo určiť, kým som, kam patrím a kam kráčam. Toto právo je uznané a chránené nielen duchovným poriadkom kónom všeho míru, ale aj v medzinárodných a národných právnych dokumentoch. No nie je to iba právny pojem, je to duchovný postoj a kľúč k slobode človeka. Len ten, kto si vedome a slobodne určí svoju identitu, môže vstúpiť na cestu tvorby vlastného života a spolutvorby nového sveta. Ivan Ivanovič, poďme teraz glagoliť o dôležitej súvislosti medzi osobnou, rodovou a národnou identitou. Ako tieto tri vrstvy, osobná, rodová a národná, na seba nadväzujú a navzájom sa prepájajú? Aké miesto tejto trojjedinosti zaujíma človek ako vedomá bytosť?
A prečo je potrebné, aby si každý uvedomil nielen to, kým je ako jednotlivec, ale aj to, z akého roda pochádza a do akého národa patrí? Začneme prvou úrovňou. Osobná identita, koreň, ja som. Osobná identita je vnútorný základ človeka, jeho vlastné vedomie o tom, kto je, odkiaľ prichádza a aký má zmysel života, či kam smeruje. Je to duchovný popis duše, ktorý si človek môže vedome vybrať, určiť a rozvíjať. Bez osobnej identity je človek ako list, ktorý unáša vietor. Je ľahko manipulovateľný, slabý, strácajúci smer i silu. Rodová identita, pamäť a sila roda, vyrastá z vedomia príslušnosti k rodu, k duchovnej i pokrvnej línii predkov. Zahŕňa úctu k duchovnému a mravnému dedičstvu, poznanie rodiska, príbehov predkov a rodových línií, prevzatie zodpovednosti za pokračovanie života nielen fyzicky, ale aj duchovne. Rodová identita dáva človeku korene, silu i múdrosť. Bez nej je ako strom bez koreňov, prvý vietor systému ho zlomí. Národná identita, duchovné pole spoločenstva, je to spoločné vedomie, ktoré vytvára celý národ, spoločenstvo zvrchovaných človekov suverénov. Zahŕňa spoločný jazyk, symboly, piesne, duchovne, mravnosť a skutočné hodnoty. Zahŕňa kolektívnu pamäť, kultúru i hrdosť, ako aj právo byť svojský a spravovať sa podľa vlastných konov. Ak je rod silný a vedomý, jeho sila sa spája s národným vedomím. Vzniká energetické pole, ktoré tvorí zvrchovaný, slobodný a tvorivý národ. No ako to všetko súvisí? Osobná identita je základ, kto som ja, ako vedomý človek. Rodová identita je most, odkiaľ prichádzam, ku komu patrím. Národná identita je ako koruna, kam smeruje celé spoločenstvo vedomých bytostí. Keď sú tieto tri úrovne zosúladené, človek žije v pravde, vedome a slobodne, vie, kým je, kde stojí a kam kráča. Ale ak sú prerušené či nahradené falošnou identitou, občan, podaný, konzument, nastáva duchovná dezorientácia a manipulácia a napokon aj strata sily. Vedomá osobná identita nie je len osobným aktom. Je to prvý krok obrode roda a vzkrieseniu národa. Keď sa človek stane nositeľom svetla pravdy o sebe, celý jeho rod i národ sa cez neho prebudza. Ivan Ivanovič, zostaňme pri téme identity. Tento raz sa pozrime hlbšie na rodovú identitu. Prečo je podľa vás rodová identita taká dôležitá pre človeka a spoločnosť? Ako je možné, že súčasný systém cielene narúša tento základný pilier našej kultúry? A prečo sa prijímajú zákony, ktoré idú priamo proti právu človeka na sebaúčenie, najmä v otázke príslušnosti k vlastnému rodu? Rodová identita je jedným zo základných pilierov bytia. Je to duchovná a vedomá príslušnosť človeka k svojmu rodu, k línii predkov, k pamäti, kultúre, ako aj k duchovnému dedičstvu. Rodová identita je živé spojenie, energetická niť, ktorá drží človeka ukotveného v pravde, poslaní a byti. Prináša so sebou zmysel života, teda viem, odkiaľ pochádzam a kam smerujem. Prináša so sebou sebavedomie a dôstojnosť, lebo viem, kto som. Ochranu pred manipuláciou a duchovným zotročením. Budovanie rodinných a národných väzieb, ktoré sú základom silného a zdravého spoločenstva. Človek bez rodovej identity je ako strom bez koreňov. Vysychá, slabne, zabúda a stáva sa ľahko ovládateľný. Preto je dnes rodová identita terčom útokov. Systém vie, že ak človek stratí pamäť na svoj rod, stratí aj svoju silu. Zákony, ktoré idú proti právu na príslušnosť rodu, nie sú teda náhodné. Sú nástrojom elít, aby odrezali človeka od jeho koreňov. To nemá korene, nemá smer. To nemá rod, stáva sa len číslom v systéme. A kto sa odcudzí od svojich predkov, ľahko potom uverí cudzej moci. Rodová identita preto je nielen súkromnou záležitosťou jednotlivca.
Je to základná duchovná ochrana celej spoločnosti. Áno, pokračujme ešte ďalej. Moja otázka znie, ako si vysvetliť, že organizované skupiny v rámci štruktúr Európskej únie systematicky potlačajú právo národov na sebaurčenie? Čo týmto konaním sledujú? A čo vlastne chcú získať tým, že oslabujú prirodzené väzby medzi jednotlivcom, rodom a národom? Systém ovládaný nevolenými elitami cieľene ničí všetko, čo pripomína silu rodu. Ako sa to robí? Za prvé, oslabuje rodinné väzby, propaguje individualizmus, karierizmus, rozvody, single, životný štýl, ideológie proti rodovým rolám. Oddeluje deti od rodičov, a tu už v ranom veku, cez jasle, školy a štátne školstvo. Znevažuje a vymazáva pamäť predkov, ničí tradičné sviatky, symboly, jazyky, pamiatky a duchovné učenia. Vytvárajú sa nové dejiny, bez koreňov, bez hrdinov, bez zmyslu. Zavádzajú sa zákony v rozpore s prirodzeným právom. Redefinuje manželstvo, pohlavie, rodičovstvo, čím odstraňuje biologickú a duchovnú podstatu rodu. Zakazuje pomenovať veci pravým menom pod zámienkou diskriminácie. Uprednostňuje umelé identity nad právami živého človeka. Prečo elity potlačajú právo na seba určenie národov a rodov? Lebo národ a rod sú posledné pevnosti odporu proti totalitnej globalizácii. Národ so živou pamätou, so suverénnymi človekmi a duchovným vedomím sa nedá kúpiť. Nedá sa ovládnuť, nedá sa zotročiť. Potlačenie identity slúži trom hlavným cieľom. Za prvé je to zrušiť suverénne národy a vytvoriť masovú bezmennú populáciu, občan EÚ, globálny občan, čiže bez koreňov, bez kultúry a hlavne bez odporu. Za druhé je to uľahčiť úplnú kontrolu a zotročenie, lebo ľudia bez pamäti, bez roda, bez pravdy o sebe sa stávajú len spotrebiteľmi a pracovnými zdrojmi. Za tretie je to získať trvalú moc nad dedičstvom národov. Zem, voda, lesy, jazyk, symboly, dokonca aj deti a ich budúcnosť, všetko má byť premenené na majetok korporácií a elít. Dôležité je si položiť otázku, čo s tým môžeme urobiť. No a riešenie je ukryté priamo v podstate problému. Za prvé prebudiť rodovú identitu, za druhé postaviť sa späť na nohy ako suverénni človekovia roda a za tretie vytvoriť vedomé spoločenstvá, ktoré sa riadia rodovým právom. Každý človek, ktorý si uvedomuje svoju identitu, pripomenie si svoj rod, svoje poslanie a právo na sebaurčenie, láme reťaz systému a zbavuje sa okov. A keď sa títo človekovia spoja národné vedomie, vzniká silové pole, ktorá nedokáže zlomiť žiadna umelá moc. Drahí poslucháči, dnes sme pokračovali v glagolení na tému identita človeka. Spolu s Ivanom Ivanovičom sme otvorili aj citlivú otázku, ako elity Európskej únie cielene potláčajú právo na sebaurčenie národa i roda a ako sa nás snažia odtrhnúť od našej pravej identity. Toto je veľká a dôležitá téma, ktorej sa budeme venovať v našom nasledujúcom vysielaní. Dovoľte mi dnešnú časť zhrnúť v niekoľkých obrazoch. Osobná identita je základ, vedomie toho, kto som ja, ako živý človek. Rodová identita je most, vedomie, odkiaľ pochádzam a komu patrím. Národná identita je koruna, vedomie, kam smerujeme, ako spoločenstvo vedomých bytostí. Keď sú tieto tri úrovne zosúladené, človek žije v pravde, vedome a slobodne vie, kým je, kde stojí a kam kráča. Ak sú však pretrhnuté a nahradené falošnou identitou občana, podaného či konzumenta, nastáva duchovná dezorientácia, manipulácia a strata sily. Nech si každý z nás odnesie poznanie, že pravá identita je svetlo, ktoré vedie celý život. Ďakujeme vám, že ste boli s nami. V ďalšej časti sa pozrieme hlbšie na to,
Ako si identitu človeka systematicky potláčame a čo môžeme urobiť, aby sme ju obnovili a posilnili. Prajem vám, nech vás na vašej ceste sprevádza radosť, pokoj a sila pravdy. Sláva rodu a slobodná každému človeku. Večná sláva. Večná sláva.